Tak ako koncom minulého roka sľúbila, tak aj splnila. V piatok v Novej Bani prebehol krst ďalšej knižky pre deti zo série Hugo a Grétka. Nová Baňa je tajomná, je rozprávkovo tajomná, to znamená, že Grétka nájde nejakú hádanku v starej knihe o Novej Bani a rozhodne sa, že ju s Hugom idú vylúštiť. A na to, aby vlastne získali odpoveď na tú hádanku, musia s tou hádankou preputovať celú Novú Baňu s všetkými pamiatkami, všetkými miestami, čo tu ukrýva Nová Baňa. Až nakoniec sa dozvedia, že vlastne odpoveď na hádanku je vlastne rozhľadňa Háj. Tak na takúto zápletku sa môžu tešiť deti v ďalšom poradí už štvrtom dieli novej knižky. Keďže už niektoré deti v škôlke si ju mali možnosť prelistovať a vyskúšať, preferencie sú výborné. Práve vďaka jednej pani učiteľke, ktorá nahovorila autorku na túto knižku o Novej Bani, vznikol tento štvrtý diel. Asi je teda logické, že sa stala jej krstnou mamou. Druhým krstným otcom sa stal primátor Novej Bane. Od prvej chvíle, ako mi povedala, že bude niečo písať, tak som sa tešila a stále sa mi vnúkala taká myšlienka, že nech aj o nás v Novej Bani, v mojom rodnom meste, kde tu žijem od narodenia, niečo napíše. A fakt bola skvelá, lebo splnila to a tá knižka má úspech už teraz, lebo detičkám sa veľmi páči, som učiteľkou v materskej škole a rozprávali sme sa o nej, ukazovali sme si ju, veľmi sa na ňu tešia a tie detičky, ktoré tu boli vystupovať na tomto krste, tak si už zakúpili všetky, máme v triede 20 detí a nesmierne som rada, že Novú Baňu milujú ako svoje rodné mesto. Tak tešíme sa, že Hugo a Grétka zavítali aj do nášho mesta Nová Baňa. Ten príbeh začína presne tam, kde aj Novú Baňu poznajú mnohí, ktorí idú okolo, to je dole na autobusovej stanici. Ale Nová Baňa z dola není možno taká, aká je potom, keď do nej vojdete. A keď do nej Hugo a Grétka vošli, tak našli toľko pútavých miest, že skutočne si tie topánočky riadne ako museli precvičiť, pokiaľ prišli až na tú konečnú stanicu, kde je teda naša nová dominanta mesta rozhľadňa na Háji. A kde teda videli ten výhľad na všetky tie naše strany a na tú našu Novobanskú dolinu, ktorá je krásna. Samotný krst vykonali obaja krstní rodičia, nie tekutinou, ale rozdrveným riolitom. Riolitom preto, lebo vždy sa krstí publikácia niečím, čo zhmotňuje tú danú myšlienku. Keďže vlastne to pánočky objavili rozhľadňu Háj a Háj je zložená aj z riolitu, tak sa krstil riolitom, ktorý sa rozdrvil a ako v rozprávkach sa piesok leje, tak sme liali riolit na tú publikáciu. Samozrejme sa to nezaobišlo bez spevu a šampanského. Práve o spev sa postarali prví čitatelia novej knižky, deti z materskej školy. Určite bude aj piatá, chcem to čo najbližšej dobe spraviť. Veľmi bojujem s myšlienkou Štiavnicu, lebo tá ma strašne láka to bánictvo, ktoré viem krásne opísať v rozprávke. Takže buď pôjdem do Štiavnici, alebo pôjdem do Medzihoria, s toho myšlienkou sa pohrám už úplne od samého začiatku a ktoré je málo známe ľuďom aj z tejto oblasti. To sú v podstate obce Veľké pole, Radobice, Uherce a vlastne cez kopec na druhú stranu. Takže uvidím, ktorý sa vydajú to pánočky, uvidím.